Viete, prečo toľko rozprávam o šťastí? Pretože šťastie v živote je veľmi dôležité, o tom asi nikto nepochybuje. Ale pre šťastie sa musíte rozhodnúť. Môj život by vám potvrdili tí, čo ma poznajú, by sa dal spísať do dobre hrubého románu. Prešla som si rôznymi pádmi a fackami, ale teraz som za ne vďačná, pretože len vďaka ním som vyrástla a vďaka ním som sa stala tým, kým som. A tiež preto šťastie som sa musela rozhodnúť, pretože keď sa človek čvachtá neustále v nejakej sebalútosti alebo počúva stále zo všetkých strán len to zlé, to šťastie k vám nepríde. A ak chcete niečo zmeniť a trošku si priliať toho šťastička do života, skúste porozmýšľať len nad takou malichernosťou. Keď máte špinavé prádlo, asi si ho chcete vyprať a určite ho nebudete prať v špinavej vode, ale si na to pranie pripravíte čistú vodu a ešte ho párkrát prepláchate a potom dáte do ňoho aviváž, aby dobre voňalo, lebo až potom, keď si ho oblečiete, také čisté a vyvoňané, tak sa v ňom cítite dobre. A to isté treba spraviť s tým našim mentálnym svetom. Občas ho treba preprať, prečistiť, prevoňať a dá sa to veľmi dobre cez mentálne techniky, ako sú vizuálne techniky alebo meditácie. A treba to robiť takisto pravidelne, pretože do tej našej hlavy si my dokážeme naukladať toľko bordelu a ten treba občas odtiaľ vyhnať, vyhádzať, vyupratovať a prečistiť to tam. Takže preto stále hovorím, návoďte si to šťastie, vyhrabte zo spomienok nejaké šťastné udalosti, kedy ste sa cítili dobre, prehrajte si to znova v hlave, precíťte to, predýchajte to v sebe a nechajte to pôsobiť. To je to najjednoduchšie, čo môžete pre seba urobiť. A potom, ak budete chcieť pomôcť, tak skúste sa pozrieť na mojej stránke na vizuálne techniky a skúste niektorú absolvovať. Prípadne sa mi ozvite a môžeme skúsiť niečo spoločne. Takže prajem vám veľa šťastia a krásny deň.